Čaute, zdravím vás z kambodžského hlavného mesta Phnom Penh. Nachádzam sa na streche môjho hotela. Je to zároveň aj hostel, preto je tu veľa mladých ľudí. Ja mám hotelovú privátnu, teda súkromnú izbu za $24 na deň. Tu si ukážeme. A dnes nás čakajú miestne trhy priamo v centre mesta. Tu máte promenádu, celkom pekne urobenú tohto mesta. Prišlo mi jedlo, veľmi dobré jedlo. Tu máme avokádo, omeletu, neviem čo je toto, ale chutí to perfektne a plus juice. Táto celá kombinácia stala $3.50. No a ja mám bojovú úlohu na trhu si kúpiť nejaké veci, ako napríklad novú šiltovku, nové slnečné okuliare, asi aj plávky, lebo už sa mi nejak mám pocit, že dotrhali. A uvidíme, čo nájdeme. Tie trhy sú veľmi rušné a zaujímavé, tak pomená to. Neviem, čím zmiešal to avokádo, ale dávam 10 z 10, perfektné bolo. No a tento hotel, okrem toho, že tu má takýto nádherný výhľad, reštauráciu, bar, dobrú atmosféru, má okrem toho aj bazén, ale ten je tuto hore na poschodí. Poďme si ho rýchlo ukázať. Bude tu zrejme veľa ľudí. No, toto je ten bazén. Opäť s nádherným výhľadom, takýto bazén. Nechcem tu moc vykecávať, lebo je tu veľa ľudí sa pozerá. Môžete sa tu hodiť, celý deň kúpať a tam už môžete vidieť kúsok toho trhu, na ktorý ideme. Tak predtým, ako tam prídeme, poďme si ešte ukázať izbu, ktorá stojí $24. $24 izba vyzerá takto. Začneme kúpeľňou, jednoduchá kúpeľňa. Tu mám vody na umývanie zubov a vyplachovanie úst, záchod, teplá sprcha, musím pochváliť, šampóny tam majú, uterák, máme vešiačik, room service, čo som si dal poslať, ale neprišli si odpratať, je tu safe, ládnička, tu vám striham vlogy, kávovár, manželská posteľ, poličky, telka a mám veľmi nádherný výhľad. Ale už je tma, takže neviem, či bude niečo vidieť. Áno. Proste do chodby tejto budovy. A tam oproti, čo vidíte, tie okná, aj tam. Tam sú poschodové postele a to sú tie izby, kde spí 8 ľudí. Možno aj 12 a dole je lobby. No hneď, ak som vyšiel, ma tu otravujú tuktukári a nemôžem ani rozmýšľať nad svojimi vecami, lebo on furt do mňa rozpráva a nedá mi dýchať, musím od neho odísť. A predtým, ako pôjdeme pozrieť na tie trhy, potrebujem si ešte zobrať vyprané prádlo, ktoré som si dal včera vyprať. Malo by stať 7000 batov, 7000 tých ich kambodžských, tej kambodžskej meny na R, rate, či ak sa to volá. Rír alebo tak. A ja si musím rozpamätať, kde som si dal včera vyprať veci. Ale malo by to byť také miesto, kde bude veľa oblečenia, takto vonko na ulici sa sušiť. Tak nemalo by to byť až také zložité. Inak večer, toto nevyzerá, toto možno na to nevyzerá, ale večer sa tu otvoria bary, hej. Ja ich ani nevidím teraz popravde, ale večer to tu svieti. Dievčatá si to takto posadajú na stoličky a volajú vás k sebe na drink. A ja už vidím veci, ktoré sa tu sušia. Ten trh je náš veľký, tu vidíme taký jeho roh úplný. A toto by mala byť moja práčovňa. Poďme si po veci. A tento pes včera na mňa štekal. Dúfam, že bude ten teraz kľudný. Hello. Oh, you need my ticket. Yeah. Okay. 7000, huh?
Veci máme oprané. Pes na mňa neštekal. Inak môžete tu platiť dolármi aj tými kambodžskými reelmi, to je jak tá lopata, reel, motika, tak reel, ok, tak to si to zapamätám. A oni vám, keď zaplatíte dolármi, tak vám takmer vždy vydajú tie reely, ale niekedy vydajú aj kombináciu, že dolár, reel a pretože tam ich mena tu lieta zrejme hore dole a mince nevydávajú. Najnižšiu bankovku, čo som videl, je 100 reelov. Zatiaľ. No, ja si to idem dať do tašky, nejak aby som bol komfortnejší. A poďme na trh. A to, aby sme sa dostali na trh, musíme prejsť túto križovatku. A ono je to centrálny trh v centre mesta. Toto vyzerá na jedalenská časť, čiže food court. Majú to aj časť s oblečením. A na tej časti s oblečením majú samozrejme same fejky. Či sú kvalitné, nekvalitné, to ešte neviem posúdiť. Ja som si včera kúpil jedny také fejkové konverzy, lebo tie, ktoré som si kúpil v Tajsku, sa mi dosť rýchlo rozpadli. Musím priznať, že egyptské mi držali oveľa dlhšie. A tie včerajšie ma... Ja vám to ukážem na konci videa, čo som natočil pár šotov. No poďme pozrieť túto druhú stranu, dá sa tu aj niekde vojsť? Vyzerá, že dá. No a potom jeden tuktukár mi hovoril, že sú tu aj iné trhy, ale to je na kraji mesta niekde, kde nechodia vôbec turisti, lebo toto je také turistické trošku miesto, lebo sú tu hotely, preto je tu veľa, preto sú tu možno aj drahšie tie fejky. Ale tam na kraji mesta, že vraj tam sú originály, pretože sem tu toto dováža Čína a Vietnam, aspoň tak mi to hovoril. A tam sú originály. Akým spôsobom sa tam dostali, to radšej nechcem vedieť. Takže pôjdeme aj to preveriť. Aha, máte to zlatníctvo priamo na trhu. Wow, koľko zlata. Možno je to originál. A predpokladám, že je. No. Aj keď neviem, čo... keď ľudia nemajú veľa peňazí, len tak vystaviť niečo. Aha, tu sa umýva hlava. Vlasy. Kaderníctvo. Človeče, pozri. Koľko žen tu je kaderníček. Oni sú zvyknuté schovávať hlavu. Zlatníctvo. A? Tu už je oblečenie. Ja som nejaké uzatvorené časti. Človeče. Koľko zlata. To som vôbec nečakal. Ja som v týchto priestoroch prvýkrát. A tu už ideme do miest s oblečením, čiže moja pamäť sa posledné roky trošku zhoršuje. A ja si musím spomenúť, čo som potreboval a potreboval som, tuším, slnečné okuliare si kúpiť, šiltovku a nejaké plavky a možno niečo navyše. Ale tu je zase to zlatníctvo, kabelky, o toto nemáme záujem. Už to začínam trochu blúdiť. Sú tu skôr také ženské veci, mám pocit. Tu máte lodičkový obrovský výber. Tu máte oblečenie a pre mužov zatiaľ. Zatiaľ toho veľa nevidím. Tu máte niečo na jedenie. Poďme pozrieť do inej uličky. Opäť, toto není zlato. To neverím, že takto tu majú vystavené zlato. Však ja to môžem len chytiť a utekať. To je nejaký kočičí zlato. Toto je opäť ženské okuliare. Krajčiarská sekcia. Á, krajčírka tu robí veci, oblečenie. Malí Kambodžania, čo sa smejú. No, tak ja musím opustiť túto pasáž, lebo to je naozaj všetko pre ženy. Všetko je to pre ženy a nie je tu nič pre mužov. Ešte aj ženské kabelky, opäť lodičky. Tak poďme cez túto krajčírskú sekciu nájsť veci, ktoré potrebujeme. Aha. Vidíte, ak tí ľudia zazerajú. Strašne veľa ľudí zazerá, ale tu je to ťažko rozlišiť, či to je taký obchodný duch. Že mi chcú niečo predať, alebo je to to, že nebol falangov sa sa možno neodváži veľa vojsť, napriek tomu, že sme v centre mesta. Ešte vidieť všetko ženské.
Ďalší pohľad som dostal. Všetko ženské. Musíme sa dostať naozaj z tohto ženského oddelenia preč. Niektorí ľudia takto spia. Vy to nevidíte, takto do bokov, keď idem. Tu sedia vždy predavačky. Aha, toto už vy... A nie, opäť ženské. Asi sa o chvíľu aj spýtam, kde je niečo pre mužov. Mužská sekcia a mladé dievčatá, človeče, predávajú. Tam v Bangkoku a v Tajsku som bol viac zvyknutý na babky. A tie babky sa možno predajú jedla, viac menej. No, tu sme prešli teda taký prvý štvorček, taký kvádr, musím sa zorientovať. A tu by mal byť ten... Ak si dobre pamätám, tak sme vošli tam niekde, cez sme to vo vnútri prešli. A mali by sme ísť týmto smerom, áno, tu je tá veľká sekcia. A potom si ešte pôjdeme pozrieť také uličky tu, obchodné uličky. To sú normálne, že ulica a tam sa obchoduje s čímkoľvek. Wow, asi 85-ročná babka na skutri. Teraz sa išla oproti mne. A my sa potrebujeme dostať na druhú stranu. Pusti nás? Pusti, lebo vynabural. Musí nás pustiť. A tu je ten trh, ktorý sa tiahne až k rieke. Pôjdeme s touto Kambodžankou, ona sa vyzná. A tak poďme okolo týchto lán. No, skúšam teraz taký dlhší šot. Vy mi povedzte, že či vám to nevadí. Takéto dlhšie šoty, bez strihu. Pre mňa je to o mnoho jednoduchšie a keď je to jednoduchšie, môžem častejšie dávať vďaka tomu vlogy. Takže keď sa s tým budem musieť viac maznať v strihaní, tak bude menej vlogov, menej často. No ale toto sa mi zdá, že není to miesto, kde som chcel. Či je? Asi je, ale táto zadná časť je asi taká menej preplnená. Tam sa opravuje, niečo sa tam letuje, hej. Človek si to len tak vyťahol, to nie je letovačka, to je malý Kambočo. No, I'm not papa, not papa. Alebo falang, možno kričia falang. A ani neviem, aký je deň. Dneska je tuším útorok, alebo také niečo. Že by ten trh mal nejaké vyhradené dni. No, tu sú detské veci, OK. Tu môžeme začať, už nemáme tu vyslovenie iba ženské. Tu sú také, čo ja viem, to, kto to tu nosí, no? Také gate dlhé, bundy, armády, bunda. Táto vyzerá ináč fajnová. Keby som v Bratislave nabehol na diskotéku, Armani bunda. Neviem, či ten znak je taký, OK. Aha, to nemám jak prejsť, musím to robiť. Oni to balia? To som prekvapený. Včera, keď som tu bol, to bolo všetko plné. Ale balia to odzadu, čiže tu vpredu to bude ešte žiť. No tak toto je sklamanie. Ono to tu bolo včera plné. Jak je to možné? Prečo to balia? Nerozumiem tomu. Nevadíte, uličky to zachránia. No, šiltovky zatiaľ nevidím, ani slnečné okuliare. Batohy, OK. Nejaké šiltovky prvé, to sú zase také Gucci, ja neviem čo. Tie Gucci moc... No, ono to vyzerá fakt, že je zatvorené. Takže zase vhodný čas. Ja neviem už s týmito trhmi. Zase treba ja asi prísť do obeda. Asi treba prísť do obeda. No. Som pred vstupom na tento market, vidíte, ešte ma provokuje tým názvom. Phnom Penh nočný trh. Aký nočný, keď to tu zatvárajú? Aký nočný, keď to tu takto vyzerá? Tu boli presne, ak sú tieto dve uličky. Jedna, ďalšia, tretia, bum bum bum. Všetko preplnené. Tam vzadu vidím nejaké postavené pódium, že by sa tu chystala nejaká nočná akcia.
Ak by sa tu chystala nočná akcia, mal by som pre to pochopenie. Tu sú tu aj rozmiestnené koše. Sú, tuším... sú prázdne či plné? Vyzerá to na nejakú nočnú hudobnú akciu. Tak aspoň budeme mať nočné video, keď už tento trh nám nevyšiel. Na to, aby sme sa dostali do tých uliček, sa musíme trochu vrátiť. Tie uličky sú tiež také plné zaujímavých vecí. A tu môžete vidieť, koľko tuk-tukov tu je. Obrovské množstvo tuk-tukov. To musím povedať, že toľko tuk-tukov podľa mňa má tu nie je. Kambodžské dievča zazerala. Všetci tu zazerajú. A to sme v centre mesta. Nechcem vidieť, čo sa bude diať, keď pôjdem niekde na okraj, do nejakých slamov, do nejakých osad, kambodžských osad, kde neodporúčajú, vôbec neodporúčajú ísť v noci. A samozrejme, my tam pôjdeme možno aj v noci sa pozrieť, ako to tam vyzerá. A vtedy tam prevládajú rôzne živly. OK, jedna strana, druhá strana. Ako oni sú dosť zvyknutí, pozrite, mladé dievčatá, tak to predtým, ako pôjdu večer do roboty, a sa sem idú najesť, toto ich jedáleň. Čiže tak, ako vy chodíte jesť do nejakých jedálni McDonaldov a tak ďalej, tak oni chodia jesť do takýchto pouličných jedálni. No. Toto je ten kočovný tuk-tuk. Dva kočovné tuk-tuky vedľa seba. Jednom som natočil vlog, ale neviem, jak dopadol, či bol použiteľný a či už bol zverejnený, alebo ešte len bude. A tieto uličky. To je ešte taká hlavná ulica, že to je veľká premávka. Potom sú také čisto uličky, že kde sa viac menej iba chodí. Ešte tu si môžete zrejme kúpiť SIM karty, asi aj telefón. Možno tu majú aj káble na telefón, ktoré by sa mi tak zišli. Ďalšie aj ďalej. Viem si predstaviť, že keby som tu bol v noci, tak môže mi aj niekto uchmatnúť kameru, treba sa utiec. Aha, vyparádené mladé dievča. Ide do práce alebo na rande. Máme ešte rovno táto ulička začala taká, hop, tak chodia, vražený pohľad som dostal. Ďalšia ženská, ďalšia kambodžanka, kmérka, červený kméri, ale to si budeme hovoriť v inom vlogu. Opäť ďalší chlapček predu na motorke. Tak oni väčšinou nemajú na tie autá a tie autá, ja neviem, oni ich ani moc, oni podľa mňa radšej používajú tie skútre ako autá. A potom keď potrebujú previesť tie deti, no tak nejako to musia robiť, no. A preto to ste potom svedkami, ako vezú na skútri proste tri deti bez helmy. Deti majú všetky menej ako 4 roky. Wow, tak na tomto sa možno niekde prevezeme. Prevezeme sa? How much? Ja by som sa aj previezol. Čo? Okay. How much? No. Money, how much? Dollars, how much? 15 minutes. No. 15 minutes. OK, tak poďme na to. On bude bicyklovať. OK. Yeah, now? OK. Oh, takto sa mi to ľúbi. Takto treba ísť po turistike. OK? Sadnúť si. Len ma to tak nehal. Teraz keď buchne auto do toho, tak ma to tu odhodí až len tam k Samsungu. Chlapček pozerá. Ahoj. A vždy zakývujú tie deti, že?
malý Jordan. No, toto tu musím vysporiadať. OK. A našiel som také miestečko. A ideme. Ideme. Hello, hello. Toto je prvá takáto vec, čo som tu našiel. Wow. Ale teraz čo? Všetci, každý, nikto nechce ustúpiť, zo všetkých smerov niekto prišiel. Tuk tuk, auto, ktoré neviem identifikovať, a ďalší bicykel. Turistický. Smile! Toto je presne ten druh non-stopky, čo som hovoril. 24 hodín store. Ale je to úplne biedne oproti s tými 7-11. Počkaj, musíme si dávať pozor, aby nás Audina nerozbila. A človek s mobilom, za volantom. Tie 7-11, mladá Kambodžanka, boli veľmi... Akože ja si ich veľmi pochvaľujem. Včera som nevidel nájsť kaderníctvo. Pozrite, koľko kaderníctva tu je, ale mám pocit, že všetky sú pre ženy. Zase to vyzeralo, že tam boli iba ženy. A tu je 7-11! Tak pôjdeme porovnať neskôr, a tu je ďalší Smile. Neuveriteľné. Pozrite, takto tu behneme do križovatky. Ja som vpredu, čiže ja som ten prvý, ktorého rozsekajú na Maďeru. Tam je turista. Detko si tu užíva. Toto je... Ináč, toto je to také smutné niekedy, hej, že... A keď vidíte, jak tí miestni makajú a my z tých bohatších krajín proste sa tu jak králi necháme voziť. To je... Preto som skôr za ten patriotizmus, že vy domáci, čo majú trvalé bydlisko v danej krajine, by mali byť zvýhodňovaní a nemala by sa napríklad predávať pôda a možno ani nehnuteľnosti cudzincom, čo tam nemajú trvalé bydlisko, ani firmám. Malo by sa to ináč vyriešiť. To je naša krajina, my sme tam páni. Ak chcete našu pôdu, dobite nás vojensky. Samozrejme, potom nás ochráni celý svet, ako sa to teraz deje. Tak to niekto nie na nikoho zaútočil, tak teraz idú ochraňovať celý svet. Ale nemôžeme hovoriť o politike, nemôžeme veľa vecí hovoriť kontroverzných na YouTube. To potom niekedy na iných plátkoch. A inak zvažujem, teraz je možno aj vhodná chvíľa na to, zvažujem, že založím YouTube Premium. To znamená, že budú nejaké najvyššie veci, najvyššie content, najvyššie videá, vlogy, ktoré nemôžem môcť dávať na tento normálny kanál, preto to bude na tom YouTube Premium a tam môžem otvoriť otvorenie, môžem tam hovoriť aj o násilí treba, čo som bol svedkom, alebo o nočnom živote. Ja napríklad na tomto YouTube kanáli nemôžem ani ukazovať v tých nočných baroch, jak tam sexy baby tancujú, lebo s tým už je nejaký problém. Tu som sa mali včera ostrihať. Škoda, to zrealizujeme neskôr, človek mal iba zrkadlo na ulici položené a tam strihal a stoličku. Ale keď budem mať to YouTube Premium, ja obchádzam, lebo nebudeme si klamať. Tento YouTube kanál, čo už mám, nejaké malé peniaze mi dáva, je to tak na veľmi ťažké prežívanie tuto, ale proste stále je to iba taký bočný príjem, lebo keď potrebujem peniaze, musím hrať poker a zabíja mi to čas, nemôžem vtedy blogovať. A funguje to tak, že inzerenti, napríklad tento Smile, hej, keď si niekto bude pozerať video z Kambodže, tak mu vyskočí reklama od Smile pred mojim videom. Ale ak v mojom videu sa hovorí o násilí, ukazujú sa tam sporovite ženy, ktoré tancujú, ten Smile povie, my tam nechceme mať reklamu, povie YouTube. A potom nie sú reklamy, keď nie sú reklamy, nemám príjem, z ktorého aspoň tak platím tieto náklady. A keď nemám príjem, tak potom je to... Musím hrať ten poker a nemám čas na vlogy. Čiže potom dám možno jeden vlog, dva vlogy za mesiac z mojej nejakej, z toho radosti, nadšenia, alebo aby som poukazoval kamarátom, áno? No a wow, toto je čo? To vyzerá celkom pekne. Ale chrámov už mám dosť na istý čas, ako ste mohli vidieť takých predchádzajúcich vlogov. A tu sú ďalší cyklisti. Hello, hello. Tour de France. Tour de France. Tour de France. A tam
YouTube Premium je také, že keď si odoberáte noviny, platíte denníku N za to mesačne, že môžete pozerať ich články, platíte si Netflix, tak tu si špeciálne platíte akože nejaké tie návyššie veci. A tam presne budem dávať také veci, jak by som to povedal, čo otvorene hovorím svojim kamarátom na pive. Ukazujem videá, hej? Presne také veci, ktoré tu nemôžem dať, lebo toto sú family friendly. No a tam to môžem dať, lebo tam obchádzame, tam nepotrebujeme peniaze od nejakých, že Smile, 7-Eleven, alebo slovenských spoločností, nejaké banky, ktoré si inzurujú. Ono to YouTube samozrejme hádže aj reklamy, keď pozeráte reklamu zo Slovenska, tak tam vám hádžete tých reklamy tých slovenských ľudí, slovenských firiem. Tak som to myslel, slovenských firiem. Keď pozeráte z Kambodže, tak vám tam hádže reklamy z kambodžských firiem. No a tento YouTube Premium spôsobuje to, že to my to úplne celé obchádzame, celý ten proces, my nepotrebujeme tú tretiu stranu. Vy môžete zrušiť ten odber a je to oprt, naprt, neoplatí sa to, o ničom videa tam dávate, tak neplatíte, hej. Čiže je to len vlastne obchod medzi nami, medzi vami a mňou a nie ešte ďalšou stranou. A YouTube to celé realizuje, bere si za to províziu. Takže to bola taká malá vsúvka o YouTube, jak funguje, aké sú možnosti, prečo nemôžem, napríklad prečo je problém s tými videami. A to ste si aj možno postrehli jedno video. Jedno video mi bolo po dvoch dňoch stiahnuté, zablokované. Nechcem to nejak presne špecifikovať. Jednoducho nedalo sa prehrať po dvoch dňoch a to video mi tam ostalo, nedal sa prehrať nikomu. Niektorým išiel iba zvuk, niektorým nešiel vôbec, nešlo vôbec po tých dvoch dňoch. A to preto, že som tam porušil nejakú podmienku, lebo tam napríklad tancovala nejaká baba, alebo som tam povedal príbeh od nejakých podnikateľov, že niekto tam podnikal so skutrami, čo nemal, lebo sa niečo potom stalo. A to už nebolo family friendly, preto mi stiahli to video. A preto už som začal rozmýšľať na týmto YouTube Premium. Ale ešte neviem, či do toho pôjdem, či keď už mám takéto videá o nočných baroch, o nočnom živote, o príbehoch, čo sa stalo rozprávať, či už nepôjdem na inú platformu a nebudem to robiť v angličtine. Dajte mi vedieť, či by ste o to mali záujem. No, ale on ma zobral teraz už na také menej zaujímavé miesta, ja by som skôr chcel na tie trhy. Poďme na tie trhy. Yeah, we got this, yeah? Okay. No, a toto ďalšiu chybu som urobil, čo ste si mohli všimnúť. Ja som sa nedohodol na cene. On si odo mňa môže vypýtať obrovskú cenu. A to je problém. Ale on nevedel po anglicky. Jak sa s ním mám dohodnúť, keď nevie po anglicky, no? Kambodská vlajka. Kto nepozná kambodské vlajky, tak tu sú dva modré pruhy. Čo v strede je to červené. A jak my máme tam ten dvojkríž, tak oni tam majú chrám a to je, nechcem byť zabobca, vôbec netuším, ale podľa mňa je to ten chrám z jedného mesta, kam tiež asi pôjdeme. Vidíte, chudobná Kambodža, obrovská banka, Satpana Bank. So predávajú rožky asi. You go this way, yeah? Yeah. Obe niekde medzi ľudí. Market. Yeah. Reštaurácia. Si vychutnáva zrejme majetnejší Kambodžan svoj milkshake. Babky tam strúhajú fazulu a pripravujú jedlo. Predávačka čaká na zákazníkov, tuto rodinný biznis s pitivami. No, je to tu strašná zmeska. Niektoré tety takto predávajú, že nesú ťažký vozík. Aha, to sú odpadky, fú, tak to je asi tá najnižšia verzia, čo tu môžete nájsť. Že zbierajú plechovky a odpad a potom to nosia do zberu zrejme, lebo videl som tam veľa. Tu máte kaderníka ďalšieho, ktorý sa sám seba robí. My sa tam pôjdeme ostrihať, ale bohužiaľ som sa dal ostrihať ju. A to ste tiež nevideli, to vám dám na záver videa, to som sa bol včera strihať. Takže bol to zážitok, dostal som aj masáž. Ja, pozrite sa, ja sedím v strede križovatky. Auta tu okolo mňa chodia. To je strašné, ja sa bojím o svoj život. ATM open, no.
To vyzerá taký dobrý bezpečnostný bankomat. Druhá kambodská mačka. Bar. Bar. Mau mau. Mau mau. Tam bola nejaká tlačiareň. To mi pripomínalo Leonardo DiCaprio. Chyť ma, ak to dokážeš. Takú tlačiareň tam mali, jak Leonardo na konci filmu. Aha, tam vidíme niekomu do umývačky a masáž. Wow. My musíme odísť z tohto centra, chceme mať priateľné ceny. Každý deň proste nejak míňať peniaze a tieto ceny. Nie, nie. Tu v centre mesta sú drahšie masáže ako v Bangkoku. Kambodža je, vidíte, aj? Oil masáž $5, dobre vidím. Wow, tak skočím. Ego, konieši, každá masáž. OK. Tak vidíte, my sme sa nejak dostali trošku. Tu sú bary. Aha, my sme sa nejak dostali na nejakú ulicu, kde som nebol. A lebo pri mojom hoteli hneď bola, že masáž, len tá oilová, olejová, $9. A to je, že 5 kazová masáž, $3. Človeče, tak na to asi aj skočím. Dáme si casual masáž. Casual. Aha. No. Ideme už nejakých asi 15-20 minút. Rozmýšľam, koľko si tak vypýta. Odáha ďalšia, meu, meu, ďalšia mačka. Oh, idem pod kolesa. To je ďalší kaderník. Či to je ten istý? Nie, to je ďalší. Tam má sedačku. To je dvojkaderník. Aha. Tak toto sú tie miesta, kde sa môžem najesť lacnejšie. Tu je krásne kambodské dievča. Mladé. S poriadne vypracovanými bicepsami. Hello, hello. Ja by som sa rád ostrihal hoši, ale nemám si začal čo. Keďže v Bangkoku, ne v Bangkoku, na Koh Samui mi ostrihala ofinu, teda iba polovicu ofiny. Tú druhú polovicu mi tam nehala z nejakého istého dôvodu. Z akého to doteraz netuším. Á, šiltovky. Nevidím žiadnu, ktorý by som chcel. Topánočky. Ideme cez ďalšiu rušnú križovatku. Je to od dedečka, no. To ja by som skôr jeho one tlačil na bicykli. Dedečka, to by mi bolo ľúto, že dedeček ma tlačí. To sú také fakt... Tu veľakrát sa človek dostáva do situácie, ktoré nemá naučené. Má nejaké naučené zásady slušnosti, zásady kúpno-predajného biznisu, hej. A rôzne veci, ale tu sa dostáva do situácie, ktoré už predtým nezažíval, hej, že proste vidíte tam detka, ktorý ledva šlape a teraz chcete, aby vás tlačil na bicykli, to je také, no, akože zaplatíte mu za to, ale ja by som si možno aj pobicykloval a tlačil detka. A možno aj za to by som zaplatil. Čo? Urobíme aj takú nejakú vec? Tie Kambodžanky, ak sa ma pýtate, ako vyzerajú Kambodžania a ako Tajci, aký je tam rozdiel. Stále nad tým rozmýšľam. Kambodžania sú viacej takí zničenejší. Mi prídu takí vážnejší. Ale čo sa týka tých črtov tváre, neviem to povedať, no. Kambodské ženy. No, páči sa mi to tu celkom. Takýchto jazdy môžeme urobiť viacej, ak chcete. Toto sa mi oveľa viac páči, takto sedieť vpredu, ako keď sme sedeli tam v tom kočovnom tuk-tuku, tento, kde sa zmestí veľa ľudí. Wow, ulička za uličkou, vôbec netuším, v ktorej časti teraz mesta sa nachádzam. Máte černocha s nafarbenými vlasami na červeno. Tam je mladá Kambodžanka, ktorá si kupuje jedlo, pravdepodobne do práce. Bielý turista s veľkým bruchom a s
tričkom Road 66. Tam je asi sušiare, niekto tam suši oblečenie na sprche v veľkom. A tu sme asi začali. No čo? Áno, to je ten chlapec, tu sme začali. A poďme, dáme ešte zarobiť Ujovi pivu. Aj keď už mám pocit, že tlačí tak poslabšie. Môžeme pozrieť, zase tie káble neskutočné. Všímajte tú lampu. Už je tu, sa nám trochu zotmelo, nekričíte. Možno to bude všetko tmavé. Aha. Na balkóne chlapec pozerá von. To je ich byt, tam žijú. Tam trávia väčšinu svojho času. Lekárne som tu videl menej ako v Thajsku a o dosť. Keď som tu nazval Thajsko takou lekárenskou veľmocou. Toto sú tie trhy, kde už som bol. Kde už sme boli. Opäť mladé dievčatá, mladé predavačky. Ja sa teším veľmi do tých častí mimo turistických. Aha, mladé babatko, vlasaté mladé babatko. A tu niekto ide v protismere, nevadí, oni vedia, že sa chodí po pravej strane a idú po ľavej. Ale pokiaľ do mňa nenarazia a neurobia čelnú haváriu, tak je všetko v poriadku. Tieto jeepy prevládajú aj v Thajsku dosť, ale aj tu. Majú väčšinou tí majetnejší ľudia, samozrejme. No, toto. Neviem, tu je taká menej rušná ulica. Tak nechcem moc ďaleko ísť. V noci večer som si všimol, že tieto tu hore balkoniky boli tak do ružova osvetlené. Vidíte, oni sú tak posvietené ružovo, fialovo, modré. Takže sa tam dejú možno nejaké zážitkové posedenia. A možno to nie sú ani posedenia. Kamkap kafe. No a neviem, koľko ma účtuje. Čo keď si vypýta $50? Tomu ja určite nedám. On si môže vymyslieť cenu a ja si môžem vymyslieť, že toľko mu nedám. Potom prídu policajti a vybijú ma obuškami. A keďže už ideme takú pol hodinu, tak možno zavelím, aby sme sa aj trošku otočili. No a ten trh nám nevyšiel. Ten môžeme vložiť potom niekedy do iného vlogu. Že to bude časť vlogu, ten rušný trh, lebo to je tiež pekný zážitok. A tak vyriešime vlastne dva vlogy. Okay, yeah. You go back? Chlapec mamino, Kanda. Tam máte luxusnú budovu, tu máte menej luxusnú. A je to aj veľa Indov a Bangladešťanov. Neviem, či pochopil, že sa chcem otočiť, ale vyzerá, že nie. We go back. Nie. Mhm. A že by hotelík s reštauráciou. Dobre. No, pozrite, tu je hotelík s reštauráciou. A tu je? Tu je pozemok na predaj. No. Nie som architekt ani
ani stavba, ale neviem, či takáto budova sa dá ešte, jak to hovoríme na Slovensku, zrevitovať alebo opraviť, zrenovovať. No, a tu bum, mrakodrap obrovský sa bude stavať a už sa stáva. Človeče, tam ten balkón s tým oblečením. Tam vo vnútri, odkiaľ to tam priviedli, tam vo vnútri vyzerá, že tam nič není. Že iba rozbitá miestnosť, ale veľa prádla. Príjemne sa mi tu sedí, fakt, že nemám nejaké výhrady. Je to príjemné, môžete si aj vystrieť nohy takto, hej. Mám, to je čo, toaletný papier? Prečo mám toaletný papier na nohe? No a... Pozrite, a toto už je také frajer, že chcem machrovať, hej, že som nejak frajer. A to už je také provokatívne. Hej, ja nerad robím také provokatívne veci, lebo zároveň ja tiež nemám rád provokatívne veci. Ale nejdeme o tej aktuálne farebnej komunite pretrasanej v médiách rozprávať. Pretože mne je úplne jedno, kto si čo robí spálni, ale keď už beha predo mňou s danou vecou, tak to už trochu ľudí provokuje očividne, ktorí s tým nesúhlasia, pretože ja tiež nebehám s inými vlajkami po meste. Tak chcem byť tolerantný, ja chcem byť veľmi tolerantný, možno aj niektorí ľudia chcú byť tolerantní, len majú iný level tolerancie a iné vnímanie tolerancie. Ale opäť zase sa približujem k politike, o ktorej nemôžem hovoriť. O tej politike môžem hovoriť opäť na tom, jak to nazývajú, jak sa to volá, premium, YouTube premium tuším, alebo ako sa to volá. No, odveze nás a teraz poďme typovať cenu, fakt som zvedavý. Ja by som dal $5 s tým, že podľa mňa je to primeraná cena a aj dosť vysoká, akože podľa mňa nemal by si na ňu byť nahnevaný. Uvidíme, čo povie. Viac ako $10 nebudem chcieť dať, popravde. To, a už keď si vypýta 10, fuj, toto je. A toto je to miesto, kde sme začali. Hey, we go here? Kde sme? OK. No, ideme pozrieť, koľko peňazí si vypýta. Pre istotu nechám zapnúť tú kameru. Hop. Nabúrali sme do obrubníku. How much? Money? How much? Čekajte, ja si to musím prerátať, lebo neviem, aké sú tu bankovky. $5 je... Kde si $5? Počkaj... 20 tisíc je $5. Čiže ja mu chcem dať 20 tisíc, áno. Zaujímalo ma, koľko si vypýta, bola to zhruba, podľa mňa tak 35 minútová jazda na tom bicykli. Nevedia po anglicky, a že koľko ti mám dať, a že tak začal mávať. Ja že dám mu $5. A hovoril som, že ak si vypýta, no teraz kade mám ísť? Asi týmto smerom. Ak si vypýta viac ako $5, neviem, či už nebudem zmluvať, ale určite nedám aj viac ako 10, hej. Určite nedám viac ako 10 a... Tak som si prepočítal, koľko je $5. Je to 20 tisíc, aspoň dúfam, že je to 20 tisíc tých reelov. A dal som mu 20 tisícku a vy ste nevideli ten úsmev, on sa úplne potešil, strašne bol šťastný a úplne úsmev od ucha k uchu, takže som asi dal veľa, ale tak mal som dobrý zážitok, mal som dobré pocity z toho, tak si zarobil cyklista, kambodský Peter Sagan si zarobil za pol hodinu 5 €. A my ideme opäť na hotel a ideme
strihať vlogy. Ako ináč ideme strihať vlogy. A ešte predtým si poďme otestovať teda to 7-11, aby som vám dal skúsenosť, moju skúsenosť so 7-11. To je prvé 7-11, čo tu vidím, toto je to druhé, to Smile, to som videl oveľa častejšie. Toto je už asi nejaký 10. Smile, čo vidím. Nemôžem sa dostať na druhú stranu. Aha. No, tu, musíme, tu musíte byť, že kto z koho. Kto je silnejší. Ale nejdem sa porovnávať s nákladiakom. Tam bude asi nákladiak silnejší. Sme na prechode. Áno, či majú rešpekt voči prechodu, to je babička. Babuška. A ideme posať 7-11. Tu som veľmi prekvapený, je to tu úplne rovnaké všetko tie výrobky, ako majú v Bangkoku, ale pozrite, toto, tento Red Bull stojí v Tajsku 10 bátov, tuto stojí 45 amerických centov. Toto, čo asi kupujem, stojí v Bangkoku 88 bátov, tuto stojí 2,15. Čo znamená, ale to je skorej, ak sa nemýlim, čo znamená, že toto je lacnejšie, alebo úplne rovnaká cena, wow. A to je, tieto dokonca stojí euro 90. No a Coca-Cola sa mi zdá, že stojí takáto 20 bátov, a to stojí 55 centov amerických. A čo ešte, jedám vám taký sandwich. Ja jedám vám, aha, babi utekajú pred kamerou, hambia sa. Tento sandwich jedávam, ten stojí 39 bátov, to stojí $1.80. Takže je to tu drahšie. Väčšina výrobkov je tu drahších. Takže idem si kúpiť ešte jednu vodu a poďme preč. Poďme preč. Ešte KitKat, ten jedávam veľmi často. Veľmi často jedávam KitKat. Kde je? Tu je taký malý a chcem ten veľký, ten štvor. Štvorkový, jo. Tento, ten stojí 29 bátov. Niekde 39 bátov. Tu stojí $10. Ten som si opral veci a našiel som si, pozrite, psík. Rozleptanú žuvačku vo vrecku. Takže rovno si môžem oprať minimálne tieto gate. No. Čo by som vám ešte v tomto vlogu ukázal, ale jednu vec poznamenám, že podľa mňa tento Smile je lacnejší, predsa len mám pocit, že to je kambodžský obchod a nie tajský. A keď už tajská firma tu je, tak podľa mňa tie veci, čo vyrábajú, nejak musia dovážať nejakým spôsobom. Nie som si istý, že majú na všetky tie výrobky a tu výrobne. A mám pocit, že ten Smart je trochu lacnejší, ale o mnoho menší výber. A tu môžete vidieť, že tu už sú páry, ktoré o pár hodín ožijú. Je tak hodinu do západu slnka. A ja bývam na tejto ulici? Tuším, bývam na tejto ulici. Človeče. Pozrite, aká obrovská diskotéka. Pub Life Music DJs. No a mám... Hello. Nice. Pekné dievče. Toto je čo? Amazing, wow. A tam sú ďalšie baby, ahoj. Hej. Kývajú, oni sa neschovávajú. Oni kývajú. Je to moja ulica, alebo kde sme? Ja si túto ulicu nepamätám. Tu máte gauč rovno na ulici. No. Ja sa sem budem musieť pozrieť. Ale asi počkám ešte na Erika. Erik je v Bangkoku, ale končia mu dneska víza. Jemu končia víza o 3 dní neskôr po mne. Tak sa rozhodol, že ešte zostane v Bangkoku. A mali by sme sa stretnúť, tak pôjdeme tieto bary preveriť spolu. Nech môžeme šerovať vlastné skúsenosti. Tak, toto je veľmi pekná barová ulica. Pozrite, tam je 69 Friendly Staffs. Čiže priateľskí zamestnanci.
pool table. Aha, tu už tiež čakajú nejaké dievčatá. Rich man. Podnik sa volá, že Rich man. Wow. Tak tam nechcem ísť. To zas bude stať veľa peňazí. Dobre, toto vyzerá, že nejaká vedľajšia ulica od tej mojej. Zrite, bariky. To je dosť možné, že tu hore spia tie dievčatá. Ale čo sa týka tých barov, tak som počul... No tie ceny piva a tak. Hello. Tie ceny piva sú... asi rovnaké. Dokonca možno lacnejšie tu. Ale potom napríklad, keď už chcete ísť na rande, tak to už stojí viacej. O dosť. Ale neviem, ešte som nebol, čakám na Erika a musím zistiť, kde sa nachádzam. V ktorých končinách, lebo som zabudil. A vyzerá, že tuto naľavo bývam o pár ulic. Ja si to pamätám podľa čoho, podľa tých mrakodrapov na druhej strane. Takže musím ísť pár ulic týmto smerom. Túto promenádu sme si ukazovali v mojom úplne prvom vlogu, pocity a dojmy. Tak si chcete nejak detailnejšie pozrieť, tu je stavba, wow, nie tam nič, ja sa bojím, padne mi tehla na hlavu a nebudem mať jak uploadovať tento vlog. No hello. Ja chcem ísť na druhú stranu, pustite ma. A tento sa s tým nesere, ten si tu zaparkuje, hej. No. Na tejto strane bohužiaľ není chodník. Thank you. I've been already yesterday. No time. Go round, okay? The camera go 5 minutes, go round, okay? Rotate, yeah, go plum, yeah. Night market, yeah, go round, how much around? Go round, how much? Go round 1 hour, go round to come back, yeah? Yeah, how much? I don't know. Rotate, yeah. Ja aj za strapné situácie, on ma hneď naháňal, však ja mám nejaký plán a on ma nutil, aby som išiel teraz a som mu povedal, že nie, že nemám teraz čas, musím ísť niečo robiť a začal mi tam, mal druhý papierik pod tým s tými obrázkami a tam bolo, že no money, no food, že keď nemá peniaze, tak nemá jedlo. Zrazu sa z pracovnej ponuky, z biznis ponuky stalo žobranie. Takže tak to funguje. A potom ešte keď videl tú kameru a toto, tak už po také nahnevané pohľady. Na tejto ulici ja som si v pôvodnom vlogu hľadal ubytko. A mne príde, že táto ulica je tak trochu indicky orientovaná. Je tu viac Indov. Pozrite, tu stojí tá masa, že olejová masa, že 9 dolárov. Hello. Aj masa. OK. Hello. To ste na tie ceny? Tu už vidíte, že tie ceny sú oveľa väčšie. Hey, how are you? Yeah, nice massage. But I have some work, maybe next time, OK? Okay, thank you, bye. Konečne, a tu za rohom už je môj hotel, na ktorý sa vracám a zároveň môžeme ukončiť aj tento vlog. Tu je nejaká reštaurácia a toto mám pocit, že pozrite, tu je hneď veľa cudzincov. Toto je ako európska reštaurácia, no. Sami oni. Som sa smial, keď som tu prvýkrát išiel. Tu nebol jediný Tajec, teraz sú tu aj nejakí Tajci. A plný podnik a iba Európania, dedečkovia, takí dôchodcovia. A to podľa mňa vlastní nejaký Anglán, by som povedal. A toto vlastní Švéd. Ten Švéd včera tu bol na obliadke, že či mu pracujú zamestnanci. A sa ma pýtal, že či som... Alebo Fín to bol? Ja sa ma pýtal, že či som z Fínska, či som Fín, že vyzerám jak Fín. No. Ja že ne, že zo Slovenska. Že aha, že to vyzeráš jak Fín. No, takže ja som pre svojím hotelom, idem asi ešte trochu na bazén sa zrelaxovať, bolo to veľa rozprávania, veľa rozmýšľania, môj mozog už to nezvláda, tak
ideme do bazéna a strihať. Vidíme sa na budúce. Čaute. No aj na čase sa ostrihať. Tuto slečnu mi poradilo, to bolo ženské kaderníctvo. Pozrite, to je pánske kaderníctvo, tak si idem sa ostrihať. Ale čakám, kým dostrihajú tuto. Pôjdem ja miestnemu barberovi, ktorý má krásne barbershop takto priamo na ulici. Aj tak funguje donáška, ale neviem teraz, kto komu čo posiela. Aha, že by rúško, on ide teraz niečo nakúpiť a oni si to vyťahnú hore cez to igelitkou. Sam ja si nechce ísť dole po to jedno poschodie, no. Už ide tovar hore, pozrite. Potraviny. Zrejme. And how much is it? How much? Money. 4,000? $4. $4? Okay. Ideme sa strihať, konečne upraviť ten starý účes. Už to vyzerá otrasne. Thank you. Where are you from? Bangladesh. Bangladesh? Yeah. Oh, okay, okay. Long time in Cambodia? Very long time in Cambodia? No, 3 months. 3 months, huh? So you changed Bangladesh? To live here or holiday or what? Or work? No. Just work? Like you, faded here. Same as you. Same you. Yeah. Yes. Ah. Yes. Yeah. A účast bude stať $4. Bangladeska masáž. Akože je to príjemné, no? Z toho masáže hlavy sa asi najlepšie. Very good, very good. Vám bie kamera. Čiže $4 účes sa máte aj masáž hlavy. Možno keď mi to tam poriadne prekrví, tak aj vlasy začnú raz. Puder. Nech som jak detská prdelka. Okay, good. Sa cítim sviežejšie. Okay, thank you. To bol $4 účes, nehal som tam $5. Bol som za 10 minút vybavený veľmi rýchlo. Boli to chalani z Bangladeža, že sú tu už 3 mesiace. Pýtal som sa, čo je lepšie, či Bangladeš alebo Kambodža, povedali, že Bangladeš. Že či je tam bezpečne, som sa spýtal, že vraj hej, aha, sme na hlavnej ulici. A potom som sa ma pýtali o nie, odkiaľ som ja, že zo Slovenska. Netušili vôbec, ani nepočuli v živote, že Slovensko. Tak som mi dal telefón, som to naťukal tam, popozeral si. Prvá vec, čo ho zaujala, vlastne asi iba jediná, teda zaujalo ho, že kto býva v okolí, hovoril tomu druhému, že Maďarsko tam je, Rakúsko a tak ďalej.
a veľmi čo ho prekvapilo, že tam nie sú žiadni moslimovia, alebo si hneď vyhľadal, že koľko moslimov, že 0 moslimov, 0% moslimov, alebo koľko tam máme, možno 0,5% tam sa nájde, neviem. A to ho dosť prekvapilo, lebo oni sú Bangladeš dosť moslimská krajina. A som povedal, že nemáme asi ani žiadnu mešitu. No a ešte som sa pýtal, že ako je to s covidom, že covid už je preč. Všetci štyria z týchto Bangladešťania boli zaočkovaní. Jeden mal 3 dávky, ďalší po 2 a jeden mal 1 dávku. A že od Pfizeru a ešte nejakú spoločnosť povedali, ja to som nepoznal. No.